Tak ahoj, srdečne vás vítam a zdravím vás. Prajem vám mene našho Pána Ježiša Krista požehnaný čas, prežitý plnosti Ducha Svätého. Nech vás Pán mocne žehná vaše rodiny v každej oblasti života. Ja vás vítam k druhej a už dokončujúcej časti našho videa o falošných a blúdnych učeniach. Teda o falošných cirkvách, ktoré nie sú od nášho Pána, podľa jeho učenia Božieho a prikázania. A verím, že všetci, ktorí majú naozaj smäd a túžbu poznať Božie pravdy a celým srdcom ich hľadajú, tak im Pán dá svojho drahého Ducha Svätého, vyleje na nich a uvedie ich do Božej pravdy, aby tú Božiu pravdu našli, pochopili a boli v nej uvedení a vyslobodení z rôznych sklamstiev a blúdnych učení, tak ako nás Pán vyslobodil svojim Duchom Svätým, že nám proste otvoril oči a vyviedol nás z rôznych klamstiev. Takže zostalo nám ešte 1, 2, 3, 4, 5 zvyšných tém, teda 5 bodov, ktoré si prebereme. Hej. 7. Pastori, kazatelia prosperity. 8. Charizmatické učenia. 9. Sny zjavenia. 10. Pápež. 10. Posledná téma, modlo služobníci. Tak ešte raz vás srdečne vítam a môžeme začať. Že pokračujeme témou pastori a kazatelia prosperity. Je to veľmi háklivá téma, pretože bohužiaľ mnohí, čo chodia do zboru a veľmi si zakladajú na zboroch a na svojich kazateľov a pastorov. Miesto toho, aby nás správne pochopili, že nie sme proti zboru ani proti kazateľom, keď sú vedené Duchom Svätým, tak nás väčšinou zle pochopia a pohoršujú sa na nás. Hnevanie my si vrátame, ale vieme, že náš Pán nás pozná všetkých a vieme, že skutočná cirkev Božia to nie sú budovy, organizácie, ale každý, kto prijal Ducha Svätého, pretože Duch Svätý prebýva v nás a nie v nejakých budovách. Ale to samozrejme neznamená, že sme proti zborom, ale hovoríme len, prosím, my si zakladáme na tej podstate, na tom najdôležitejšom, ako je naše srdce, lebo nášmu Pánovi záleží iba na našom srdci, aby to srdce bolo čisté a úplne odovzdané voči Bohu, pretože my môžeme chodiť do zboru 20 aj 50 rokov, keď nebudeme celým srdcom obrátení, prídeme domov a nebudeme aj podľa toho žiť, hej, že proste budeme len poslucháčmi Božieho slova v zboroch, budeme sa tam len zbožne tváriť, zbožne počúvať a chváliť Boha, ale nebudeme pritom podľa toho žiť, hej. A musíme byť aj konateľmi slova Božieho. Takže o pastoroch toľko, že proste si prečítame, čo hovorí slovo Božie o pastoroch. Hej, Matúš 25, 8, 10. Vy sa však nedávajte volať rabi, majster, pastor, lebo jeden je váš majster a vy všetci ste bratia a nikomu na zemi nehovorte otec. No, tak k tejto téme sa ešte vrátime, keď bude reč o pápežovi. Čiže tu jasne slovo Bože píše, že vy sa však nedávajte volať rabi, majster, pastor, lebo iba jeden je váš majster. Hej. A vy všetci ste bratia. Takže to slovo Bože jasne hovorí, že tí, čo kážu v zboroch,
nemajú sa dať oslovovať pastor, lebo iba jeden je náš pastier, a to je Ježiš Kristus, a my všetci sme bratia, hej, bratia a sestry. Kazatelia by si mali by sa dať oslovovať skôr brat, hej, a on nás takisto všetkých má tak oslovovať. Pretože Pán nehľadí na naše osoby, nerobí rozdiely, výnimky, nestraní nikomu. Je jedno, v akej službe si, či kážeš, evangelizuješ, alebo zdieľaš slovo Božie, alebo prorokuješ, odozdávaš jeho Božie posolstva, že máš zjavenia a odozdávaš. Proste bez ohľadu na to, v akej službe si, nesmieš sa povyšovať nad nikým a nesmieš sa dať oslovovať rôznymi titulmi, bo tento titul pastor patrí len Ježišovi Kristovi. On je náš jediný pastier, učiteľ aj vodca. My sme iba Boží služobníci a všetci sme súrodenci v našom Pánovi. Skôr majme k sebe navzájom jeho lásku a pokoru. A Ježiš hovorí vo svojom slove Božom, že moje ovce ma poznajú, ja ich poznám, a oni ma poznajú, počujú môj hlas a nasledujú ma. Že ja si hovorím, Pán, že sa máme upriamiť iba na neho a nie na človeka. A tým nehovoríme, že nemáme počúvať kazateľov. Máme ich počúvať, keď sú vedení Duchom Svätým. A každého môžeme počúvať, kto je vedený Duchom Svätým, hej. Ktokoľvek môže mať aj pomazanie, aj múdrosť Božiu, ak je plný Duchom Svätým, hej. To proste poznáme podľa ich ovocia ducha. Pán sa svojom slove Božom hovorí, že moje ovce ma poznajú a počujú môj hlas a nasledujú ma. Že môžete hoci koho počúvať, to je vedený Duchom Svätým, aj mňa, alebo keď vám zdieľam Božie slova, Božie posolstva i kazateľov v zboroch, ktorí sú tiež vedení Duchom Svätým, ale pritom máme ostať upriamení iba na nášho Pána a počúvať jeho tichý blúdny hlas, jeho Ducha Svätého, áno, a ním sa proste viesť. No a no. To sú tí kazatelia prosperity, v skratke. Väčšina z nás to určite vieme, kto sú, ale ja to hovorím kvôli začiatočníkom, ktorí ešte nie sú tak v tej Božej pravde, alebo vôbec. Ale spolieham sa na Pána, on vie, komu má otvoriť oči, komu chce dať milosť, že ho uvedie viac do Božej pravdy. Toto video len také úvodné vám dopomôcť k tomu, aby naďalej tú Božiu pravdu hľadal. No, takže vidíme na sociálnych sieťach všade, aj na verejnosti, kde sa šíri toto blbné učenie. Kazatelia prosperity sú to tí, čo kážu a slúžia iba pre svoj prospech, na svoju slávu Božiu, a nie vlastne na svoju slávu ľudskú, a nie na slávu Božiu kážu, hej. A od ľudí si vymámia peniaze, a potom zámienkou, že budú požehnaní, uzdravení a oslobodení. Pýtajú peniaze za modlitby, za požehnanie, za uzdravenie, za oslobodenie. Hej. A že je to vraj povinné, že náš Pán hovorí, že čo patrí cisárovi, dajme cisárovi, a čo patrí Bohu, dajme Bohu. Hej. A že jeho slovo Bože sa píše, že to má byť dobrovoľné, hej. Z úprimného srdca dávajme a s vierou, a oni, čo to zoberú, tie peniaze, majú to využiť na slávu Božiu, na Božiu prácu a nie pre svoj prospech, hej, alebo na pomoc chudobným, hej, slabším, ktorí to potrebujú. To sú tí kazatelia prosperity.
ktorí hľadajú iba svoju slávu a nie na slávu Božiu slúžia. A to tým pádom nie sú práve Boží služobníci, hej. Ale no, ako sa píše slovom Božom, každý má už odplatu nášho Pána. A práve takýmto Pán povie v súdny deň, že odíďte odo mňa, neznám vás, hej. Neznám vás. A oni povedia, že my sme v tvojom mene evangelizovali, vyháňali démonov, uzdravovali a tak ďalej. Ale on im povie, odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Lebo nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vojde do Božieho kráľovstva. Ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, hej. Čiže, ktorí slúžia Bohu, naozaj slúžia čistým úprimným srdcom na slávu Božiu, podľa jeho Božieho učenia, hej, kážu práve evanjelium a je to falošné, hej. No, tak asi toľko k tomu. A samozrejme ešte slovo Bože píše, že pravá cirkev to nie sú budovy, ale to sme my všetci. Lebo či vari neviete, že vaše telo je Božím chrámom pre Ducha Svätého, hej. Čiže Duch Svätý prebýva v nás a nie v budovách. Môžeme samozrejme chodiť do zborov, ale musí to byť vedené Duchom Svätým a musíme ostať upravení na Pána a byť v Pánovej láske. Tak a teraz prejdeme na 8. Charizmatické učenia. Tak čo je to charizmatické učenie? To je takto v skratke. Priznám sa, chodila som tam za pár rokov, ale vtedy mi Duch Svätý, ja neviem, ako to mám povedať, nevnímala som to tak, hej, že to nie je od Ducha Svätého, dala som sa oklamať, že je to Božia moc, ktorej tam slúžia, ale nebola to vždycky Božia moc. V poslednej dobe tam niečo nebolo v poriadku, diali sa tam čudné veci, ale ďakujem Bohu, že ma z toho vyviedol, hej. Charizmatické učenia to sú tie, kde ľudia odpadávajú, trasú sa, revú, hej. Rechotajú sa jak blázinci, proste sa cítite tam ako blázinci, než na kresťanskom zhromaždení. A ja som sa tak presne tam cítila ako blázinci, proste nebolo mi to normálne. Divne som sa cítila tam, ale ďakujem Bohu, že ma z toho vyviedol. A Božie slovo sa píše o tom v prvom liste Korinťanom 14:33, veď Boh nie je Bohom neporiadku, ale pokoja, ako vo všetkých cirkvách osvätých, hej. Božie slovo jasne hovorí, že kde je duch Boží, tak tam pôsobí Boží pokoj a Božia láska, hej. A nie chaos, nie je blázinec, hej. To je proste skorej démonické učenie a démonická moc, ale nie je Božia moc, nie je to Duch Svätý. Takže toho sa máme tiež strániť, hej. Držať sa toho bokom, lebo je to nebezpečné pre tých, ktorí nie sú v Božej pravde a ktorí by sa mohli dať s tým zlákať. Ďakujem Bohu, že ma z toho vyviedol a že som týmto kazateľom nikdy nešla, aby mi chytili hlavu. Takže toľko k týmto charizmatickým učeniam, lebo Pán Ježiš nikdy toto nerobil, hej. On položil ruku na niekoho, ale nikto neodpadol, nikto sa netriasol, nereval, proste nerechotal sa, nikto, keď on vyučoval, nikto nerechotal, hej.
ale nikto nepadal. On nezrážal nikoho k zemi, zrážanie k zemi to nie je teda Duch Svätý, hej. Ale keď uzdravoval a oslobodzoval, tak proste sa to stalo, hej, Božou mocou, hej. Mohlo sa stať, že ten človek vykríkol, presnejšie ten zlý duch vykríkol z neho, ale už bol normálny, ale určite nikto tam neodpadol, keď sa za niekoho modlil, keď niekoho uzdravoval, hej. Takže treba si to veľmi pozorne všímať, hej. Čo slovo Božie hovorí, či idú podľa Božieho slova, alebo nie. A keď máte Ducha Svätého, tak to vycítite, hej. Keď necítite tam Božiu lásku, Boží pokoj, ale nepokoj, hej, chaos tam vidíte, vnímate a cítite nepokoj, zlo, tak odtiaľ radšej utekajte, čím skôr. No a Pán hovorí, že v posledných časoch povstanú mnoho falošní proroci, hej, a učitelia, ktorí budú vo včom rúchu a vo vnútri sú práve moci a že ich poznáme podľa ovocia ducha, čiže podľa toho zistíme, aké učenie majú, hej. Máme Ducha Svätého, tak to proste vycítime. Keď vieme, ako Duch Svätý pôsobí, pracuje, hej, a sme plní Ducha Svätého, vieme to rozoznať, kto je od Pána a kto nie je od Pána, hej. Že kto je pravý Boží služobník a kto je falošný, hej. Prorok alebo učiteľ. Že tohoto sa treba rozhodne strániť a vždycky sa proste nechať viesť Duchom Svätým. Ideme ďalej. A 9. sny zjavenia. Takže k tomu len toľko, že sú niektorí súrodenci, bohužiaľ, ktorí neveria na naše sny a zjavenia, že sú skutočne od Pána. Hoci slovo Božie jasne hovorí o tom, že v posledných časoch, hej, vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia, mládenci, vaše dcéry a starci budú mať sny, zjavenia, videnia, hej, budú prorokovať. Skutky apoštolov 2.17 alebo 2.18 sa tiež píše, vylejem svojho ducha na svojich služobníkov a na svoje služobnice a budú prorokovať. Isté sú sny aj od zlého, ale máme Ducha Svätého, aby sme rozsúdili, aby sme to rozoznali, hej. No, 10, hej, pápež, ktorý si dáva hovoriť Otec Svätý a poďme si prečítať slovo Bože, čo o tom hovorí, hej. Slovo Bože jasne hovorí, či je to v súlade, alebo nie je to v súlade, hej. Či je to podľa Božej vôle, alebo nie. Hovorí Matúši 25.8.10 a nikomu na zemi nehovorte otec, lebo jeden je váš Otec, ten nebeský. Takže tak. Slovo Božie jasne hovorí, že nie. Hej. Čo to znamená? Že ani oni, hej, ani katolícka cirkev a veľa iných cirkví falošných nepostupujú podľa Božieho prikázaní, podľa Božích prikázaní, podľa Božieho slova a práve oni najviac Božích prikázaní porúšajú. Čiže strašne sa rúha, keď si dáva hovoriť Svätý Otec, keďže slovo Bože jasne hovorí, že nikomu nemáme hovoriť, lebo iba jeden je Otec nebeský. A takíto majú tiež svoje odplaty u Pána, že? Že proste absolútne sa neboja Boha. No,
Nebudeme to ďalej komentovať. Prečítali sme slovo Božie a slovo Božie jasne hovorí o tomto. Tu môžeme jasne vidieť, že nejdu podľa Božieho učenia a že narúšajú Božie prikázania. Že proste sa rúhajú voči Bohu. A mnohí ľudia ich ho tak oslovujú, milujú ho a zbožňujú, sú zaslepení. Tak a 10. posledná téma. Nechala som to naposledy, lebo je to jeden z najväčších a najsilnejších bodov a to je modlo služobníci. Tiež háklivá téma, to skúsim skrátiť. Určite sa niektorí katolíci pohoršia a ostatní modloslužobníci, ale ja musím vykonať len Božiu vôľu, varovať, lebo Pán vie, komu to má otvoriť oči. Hej. Skúsime to skrátiť. Veľa rokov som chodila ja do katolíckeho kostola. Bola som katolíčka, predtým, než mi Boh otvoril oči svojim Duchom Svätým, než mi dal Ducha Svätého, pretože som mala smet a túžbu hľadať Boha, poslať ho viac, nestačilo mi len to, čo kázali tam, ale ja som Boha hľadala celým srdcom, chcela som ho aj osobne poznať. A od 17 rokov som začala mať sny a zjavenia. A on ma viedol, potom mi dal Ducha Svätého a ešte viac mi otvoril oči. Som poznala pravdy Božie. A ďakujem Bohu, že ma z toho vyviedol a že som sa mohla znovu narodiť v našom Pánovi jeho drahom Duchu Svätom. Ale ďakujem mu za to, že aj napriek tomu, že som veľa rokov chodila do falošnej cirkvi. Hej, nie je veľké modlárstvo. Ja som sa nikdy nemodlila sochám ani obrazom. Ďakujem za to Bohu, že už ma tedy takto viedol. A tomu toľko, že nikoho nechceme tým uraziť. Ani katolíkov, ani iných, nikoho. My sme to len od toho, ani súdiť, lebo iba Boh bude súdiť. My sme od toho, aby sme hovorili pravdu Božiu, bez ohľadu na to, či sa niekto urazí, nahnevá alebo pohorší. My musíme hovoriť pravdu Božiu, Božie slovo a počúvame proste iba Ježišovo učenie. Nie to, čo nám hovorili v katolíckych kostoloch, lebo tam síce vám čítajú z Biblie, ale veľa Božích práv vám tam zadržajú. Počuli ste už raz, ja sa vás pýtam. Že nám pápež hovoril o vytrhnutí, že nám pápež hovoril o Duchu Svätom, o druhom príchode Ježiša Krista, o Antikristovi, o dobe Antikrista, o Božích apokalypsoch, Božích hnevoch. Asi nie. No, prečítam vám Evangelium, to tamto, ale nič viacej. Ani vám to nevysvetlil a ani vám vôbec nehovoril ďalšie veci, čo sú najdôležitejšie, ako je vytrhnutie druhý príchod Ježiša Krista, alebo doba Antikrista, alebo Boží súd a tak ďalej, alebo Duch Svätý, no. Alebo že Boh chce mať s nami živý vzťah, hej. Nie, on vám len prečítal Evangelium dokola, kázal nič viac. Hodil vás k sochám obrazom sa modliť. Odriekali ste dokola modlitby, hej, hlavne Zdravás Mária, na tých ružencoch. Ale ak máte Bibliu, a kde máte vzadu, vážte si Bibliu, Nový a Starý zákon, tam jasne sa píše, ako sa máme modliť, ku komu sa máme modliť, ako sa máme riadiť, ako by sme mali žiť, čo sa Bohu páči, čo sa nepáči, čo Boh má rád, čo nemá rád, čo je o Božích očiach ohavnosť a čo nie, ako sa máme riadiť,
proste ako Ježiš nás učí a ako učil aj učeníkov. Tam je všetko proste napísané, ako Boh chce, aby sme žili. Ako by sme teda mali žiť, hej. A tam, ako úprimne hľadáte s úprimným srdcom, to budete čítať, otvoríte svoje srdce a budete úprimným srdcom čítať Bibliu, hľadať Boha a pýtať sa ho, ako vám to zjaví tú Božiu pravdu. Pýtajte si jeho Ducha Svätého, on vám ho dá a cez Ducha Svätého vám zjaví Božie pravdy. Hej? Ako by to malo byť, čo je správne, čo nie je správne. A otvorí vám oči, ako aj nám. A Božie slovo jasne hovorí, že keď príde Duch Svätý, tak nás dovedie do veškerej Božej pravdy. Hej? A bude nám oznamovať veci, ktoré sa majú stať. Oddelí nás a vyvedie nás z rôznych klamstiev. Božie slovo jasne hovorí, ku komu sa máme modliť. Hej? Ježiš nehovoril, aby sme sa modlili ku jeho matke. Jeho matku si vážime, ale nemodlíme sa k nej, pretože Ježiš jasne hovoril, vždycky hovoril, že o čokoľvek v mojom mene budete prosiť môjho Otca, verte, že vám to dá, aby sa môj Otec oslávil, hej. Ján 14, 13, hej. Alebo keď hovorí, že o čokoľvek budete prosiť, verte, že to dostanete, aby môj Otec sa oslávil. Nehovorí, že o čokoľvek budete prosiť moju mamu, moju matku, v mojom mene dostanete. Ale o čokoľvek budete prosiť v mojom mene môjho Otca, hej. Že jasne hovorí Ježiš, že sa máme modliť k nemu alebo k Otcovi nebeskému. A keď jeho máme, lebo Ježišova matka bola to čistá pokorná žena, hej, ktorú si Boh vyvolil, aby bol Ježiš počatý v nej Duchom Svätým. Ale ona nebola Boh a ona nemôže robiť zázraky a taktiež sa ani neprihovára za nás, ako si to katolíci myslia, sú oklamaní. Lebo v Božom slove sa jasne hovorí, že za nás sa prihovára Duch Svätý a Syn Boží sa prihovára za nás u svojho Otca. Nie Ježišová matka. Nie Ježišová matka. Na to nehovorím, hovorí to slovo Božie. A taktiež Ježiš hovorí, že ja som cesta, života, pravda. A nik nemôže ísť k Otcovi len skrze mňa. Čiže nie skrze Ježišovu matku sa dostaneme k Bohu, k Otcovi sa priblížime, ale skrze Neho sa môžeme priblížiť k Bohu Otcovi. Skrze Neho, hej? Lebo on jasne hovorí, že ja som cesta, života, pravda. Cesta, hej? Čiže cez Neho sa priblížime k Bohu Otcovi. Hej, on je tá cesta. To znamená, že musíme mať živý vzťah s ním. Keď sa s ním rozprávame, všetko odovzdávame do Božích rúk. Hej. Lebo modlitba je rozhovor s Bohom. Nie je to len Otče náš, ale je to aj rozhovor s Bohom, že čo máte na srdci, to proste to hovoríte Bohu, hej. A hovorí, že ja som život, lebo v ňom máme večný život. Skrze neho všetko povstalo, že? A bez neho nič by nebolo. A ja som pravda, lebo on je jediná pravda svojím Duchom Svätým. Keď príjmeme Ducha Svätého, poznáme pravú Božiu pravdu, čiže on je jediná pravda. Nikto iný. Máme počúvať Ježiša Krista, hej. Riadiť sa podľa jeho učenia a prikázania. Keď vidíte, že títo farári alebo kazatelia sa neriadia podľa jeho učenia a prikázania,
tak to nie sú praví Boží služobníci. Hej? Tak vám klamú, tak vás zavádzajú. My musíme počúvať jedine Ježiša Krista, jeho Ducha Svätého, riadiť sa podľa jeho Božieho slova. Lebo on je jediná pravda, on to jasne povedal a iba cez neho sa dostaneme k Bohu Otcovi. Hej, sa slovo Bože jasne hovorí v Timotejovi 2.5, že jeden je Boh, hej, a prostredník medzi Bohom a ľuďmi, hej, je Ježiš Kristus. Nie Panna Mária, ale Ježiš Kristus je jediný prostredník medzi Bohom a ľuďmi. To znamená, ten živý vzťah túži mať s nami. Znamená, že nielen odriekať Otče náš, hej, ale počúvať len kázňa a ísť domov a vedieme naďalej svoj svetský život, ale my musíme mať vzťah s Bohom. Čo máme na srdci, všetko mu môžeme odovzdávať. To je Božích rúk, čo nás teší, čo nás trápi, aj maličkosti. Lebo on, Boh Otec, hej, nás miluje a túži mať s nami vzťah ako s našimi deťmi. Ako vy máte deti a túžite mať s nimi mať dobrý a dôverný blízky vzťah, tak aj Boh Otec potom to túži. Hej. Ja každý deň sa rozprávam s Pánom. Aj o maličkostiach. Všetko mu môžete hovoriť. Všetko. Pritom ho chválite, ďakujete mu za všetko a podelíte sa o všetko, vašu radosť, starosť, lebo on sa stará o nás. A v Božom slove sa jasne ešte hovorí, v Božom prvom prikázaní, ktoré hneď porúšajú katolíci, hoci dobre vedia, čo sa píše v prvom Božom prikázaní. Hej? Že sa nemajú kláňať k modlám. Že ja som váš Pán Boh, okrem mňa nebudete mať iných bohov, aby ste sa im kláňali, aby ste im slúžili a neshotovíš si žiadne modly, podoby z ne. Ani z dreva, ani z kameňa a tak ďalej. Lebo ja som váš Boh, ktorý som vás vyviedol z egyptského otroctva a som žiarlivý Boh, ktorý žiarli na vašu ducha, ktorého som vo vás vložil. Ja trestám každého, kto mňa nenávidí do 3. a 4. pokolenia a žehnám každého, kto mňa miluje. Hej? Že jasne sa hovorí v prvom Božom prikázaní, že sa nemáme kláňať modlám, ani si robiť modly, ani ich držať v dome. Hej? Lebo Boh je živý, nie je na kríži. Ježiš stál z mŕtvych, on je živý, sedí po pravici Boha Otca a odtiaľ zanedlho sa vráti. Hej? Takže tak. Je to ohavnosťou, modliť sú ohavnosťou v Božích rukách, či očiach, pardon. Sú ohavnosťou v Božích očiach a každý, kto sa modlí k sochám, obrazom alebo k ružencom, je modloslužobníkom. A v slovom Bože sa jasne hovorí, ktorí to nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Nemýlte sa, ani modloslužobníci nebudú dedičmi Božieho kráľovstva. Takže tak. Treba sa od nich odvrátiť, ak sa v nich boli. Modly nemusia byť samozrejme len suchy a obrazy, ružence. Môžu to byť čokoľvek. Čokoľvek, čo milujete viac ako Boha. Hej, čokoľvek. Ale pritom iba Boh musí byť na prvom mieste v našom živote a v srdci, lebo on je toho hoden. Pretože bez neho by sme tu nikdy neboli. Hej, on si to zaslúžil, pretože nás tak miloval, že svojho syna poslal na svet, aby nikto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Halleluja. Ježiš Kristus nás spasil, zomrel za naše hriechy, stál z mŕtvych, sedí po pravici Boha Otca a odtiaľ príde, zanedlho sa vráti. A kto ho čaká čistým srdcom, dal ho na prvé miesto, žije v živom vzťahu podľa Božieho prikázania, v Duchu Svetom. Hej, ten proste bude vzatý, hej. Ale náš Pán nás všetkých pozná najlepšie, kto je jeho, kto nie.
On vie, koho si vezme so sebou a koho nie. Takže zatiaľ toľko bolo všetko. Určite je viac blúdnych učení, ale prebrali sme tie najhlavnejšie, ktoré najviac sa šíria. Zdieľajte to prosím ďalej, nech sú ďalší varovaní. Nášho Pána Ježiša, nech sú ďalší varovaní a vyslobodení z toho. Lebo náš Pán vie, komu to má otvoriť oči, ako to má byť oslobodený. Čiže poznaj pravdu a pravda ťa vyslobodí. Aleluja. Takže tak. Lúčim sa s vami. Buďte mocne požehnaní. Všetci. Milí nášho Pána Ježiša Krista. Boh nás veľmi miluje a túži len po našom srdci mať s ním vzťah. Nič iné. A keď zažijete jeho Božiu prítomnosť, tak ozaj verte mi, nič krajšie od toho není. Keď zažijete Božiu prítomnosť, lebo už tu na zemi môžete žiť s Pánom Božej prítomnosti, keď máte Ducha Svätého. Stačí len poprosiť, aby Duch Svätý Ježiš Kristus prišiel do vášho srdca. Otvorte mu celé srdce, poproste ho a on príde do vášho srdca a bude vás viesť svojim Duchom Svätým. Hej, ešte nie je pozde, tak treba sa celým srdcom obrátiť. Poproste ho a on príde svojim Duchom Svätým a uvedie vás do Božej pravde, bude vás viesť. Aleluja. Ešte tak. Ešte raz buďte mocne požehnaní jeho drahým Duchom Svätým. Ahoj.